Čau lidi. Ja dneska Kaktus som sa rozhodol pre vás natočiť svým zabudol som meno. Ste minihru bude v názve a popisku v lobíčko 3. Dosť sa vám páčilo lobíčko 2, tak som sa rozhodol lobíčko 3. 7,6 hodín, to je poho. A ja už som tu sa to kúpil, ale potom sa mi zrusila kamera, tak som to išiel takto. Že nebudem to kúpovať jak v druhom časti. Týpek tu má 126 triliárd, 3,89 kvatriliónov? Ja neviem. Moja matematika není tak vysoká. 1,1 kvatrilión. Proste dneska si kúkneme to 2,5 miliard stojí vajco, 12,5 miliard stojí vajco. A tuto stojí 125 miliard vajco. No, vajca sú tu dosť drahé. Kam s tebou nejdem. Je mi ľúto, ale ty má 177 triliard. Tým týpkom nemôžem ísť. Vypadajú dobre. Tento čierny skin sa mi páči, tento tiež. Toto je hrozné. Krak. 1,2 kvatriliónov má ten najsilnejší. Druhý 400 triliónov, potom 150 triliónov, 40 triliónov a 1,5 triliónov. Ja taký 159 biliónov. Tohto za chvíľku budem porazať, tak budem mať tak 300 biliard. To budem porazať. No, nevypadá to moc slúbne. No, bude to zase o tom istom. 3 hodiny cvičiť, aby som bol jeden z najlepších. No, ale dávam vám šancu si vybrať, čo bude na budúce video. Hoci ako Roblox minihu. Príklad poviem običko, nejaký tajkon, nejakú hru ako Murder Mystery. Si napíšte do komentárov a ja si to zahrám. Proste, alebo aj vlastnú mapu. Možno to natočím, Majo, ale ja si to na 100% zahrám. Možno to aj natočím. Proste podľa toho, čo to bude za minihu, jak sa mi bude páčiť. Ja by som išiel otvoriť jedno to vajco za 2,5 milióna. Lebo za celé to, čo hrám túto minihru, tak mi lepšie nech rare nepadlo. A bolo by super, keby mi to dneska padlo. Že nemožné z jednoho vajca. No jasné, uncommon aspoň rare mohlo byť. Nevadí. Môže byť aj opening v tomto. To na vás, čo si vyberete. Ja len hovorím, že môžete do komentára napísať niečo, by som si mohol zahrať. No. Ja idem cvičiť. A zatím čus.